V našom tábore môžeme uvítať pána ministra Dušana Čaploviča. Pán minister, predtým si už naznačili, že v školách s vyučovacím jazykom maďarským by sa mohla slovenčina vyučovať ako cudzí jazyk. Aké konkrétne kroky sa chystáte podniknúť v tomto smere? No my sme tieto kroky, nie že chystáme podniknúť, je aj v výzvach v rámci európskych fondov, čiast, ktorá by vyfinancovala tých, ktorí pripravia v spolupráci so Zväzom maďarských učiteľov a s ďalšími odborníkmi vyučovanie slovenského jazyka ako cudzieho jazyka, ako komunikatívneho jazyka. To bola moja prvá úloha, ktorú keď som prišiel na rezort, naozaj, aby to bol chápaný slovenský jazyk pre občanov maďarskej národnosti, ktorí majú svoj prirodzene materinský jazyk, tak ako cudzí jazyk, aby sa to učilo ako cudzí jazyk. Pevne verím, že sa to postupne v tých zmenách tých zákonov, ktoré sa pripravujú, jasne zadefinuje. Na druhej strane mám samozrejme problém v tom, že týmto pádom budú mať občania maďarskej národnosti na Slovensku až 3 cudzie jazyky. A tam sa musíme dohodnúť v podstate v tom dobrom slova zmysle, aby ten jeden z tých ďalších cudzích jazykov mohol byť výberový. Lebo viete, ja si viem predstaviť, 3 cudzie jazyky sa učiť, to je tak náročné a každý v podstate má tú gramatiku ešte inak postavenú. Takže v tomto by som hľadal nejaký konsenzus aj so Združením Zväzom maďarských učiteľov a Zväzom maďarských rodičov, so Združením maďarských rodičov, aby som sa vedel dohodnúť, ako to budeme robiť. A čo si myslíte, kto bude nasledujúcim splnomocnencom pre národnostné menšiny? To vám neviem povedať, lebo sú ľudia oslovení a ja som presvedčený, že to bude príslušník najväčšej národnostnej menšiny a to bude maďarskej národnostnej menšiny. A len ide otázka, že keď oslovíte niekoho, či tú funkciu aj príjme. A moja posledná otázka znie, čo odkazujete účastníkom tohto tábora? Tábor to je krásna vec a ja už do tých táborov menej chodím a mladým ľuďom prajem predovšetkým dobré priateľstva, ktoré sa tu nadviazujú, aby sa udržiavali a aby aj tento tábor bol takou hodnotou, ktorú si uchovajú vo svojich spomienkach pre život. A tie témy, ktoré sa tu často veľmi zaujímavé a ktoré si žiadajú niekedy aj politické riešenia, aby sa začali premieňať v konkrétne skutky a aby sa všetci mladí ľudia na Slovensku, vrátane maďarskej národnostnej menšiny, cítili tu ako doma.